Takže čaute nového videa, dneska budeme hrať malé mestečko, si budeme vlastne stavať, no a hra je za Robuxy, takže senka máme banku a budeme brať peniaze a za to si budeme kupovať veci, ale ja si to vymažem. Tak a potom to nejako pekne si mestečko vlastne urobíme. Názov mesta som dal, že Miláno. Takže budeme to pekne vymázať. Ten autobus, čo sa bugol. Inak, neviem, či počujete, ale ospravedlňujem sa, som chorý, takže tak som si povedal, že a čo, natočím video. Takže začneme si robiť cestu. Dáme ju asi do Lúcev, až tam. Takže predložíme. Ježiš, že som to dal. No. A teraz to vyrovnať. Dobre. Potvrdíme. A teraz to ešte urobíme SAS. Teraz to, neviem, zabočíme. Pekne. Aha, návštevníci. No. Krásne. Tak, senka môžeme urobiť nejakú elektráreň a senka si urobíme mestečko tuto. Takže to predĺžime zas. A máme. A dáme to znovu. A mohol som to trošku dlhšie urobiť. No, dobre. Máme. OK, bum. A teraz to robíme zase takisto. A, môže byť. Tak. Teraz to zase tam dáme. A bude to dobré. Ja ako vždy, u mňa je všetko dobré. A myslíte, že sa tu dá urobiť križovatka? A vlastne hej, to sa dá. No. A teraz si tu dáme už nejaké tie práce, asi nie. Dáme si tam neskôr ešte. No, ešte si dáme cestu, nech si to rozdelíme, ale pozerám, že tu máme práce za tak veľa a to mi vidia. No ale nič, ideme na tú cestu. Takže spojíme a na druhej strane. Takže bum a bum. Tak. Teraz si to rozdelíme zase. Tento obdĺžnik, to je. To je s tým druhým. A neviem, či mi to vyjde. Tak to pekne hneď. Takže to si dáme znovu. Pam. Tak, dobre. A predĺžime. Není to ono stále. Bože môj. Ako to robím? Asi semka. A ako to pekne svieti. Ty kokso. A. Čiže to som trošku prehnal. Ale strašne pekne to svieti. A nič. No, takže ideme ďalej. No. Dáme si to pekne. Zas takisto. Máme to. Asi. Kašlem na to. A to hoci ako. Nie mi to jedno. A dáme tu práce nejaké. Nie, dáme banku. A to nám bude už konečne dávať nejaké peniaze, lebo už mám nejak 731 000. Takže máme banku. A teraz si to ideme ako dorobiť, takže ideme to dať.
Takže toto máme už miesto, ktoré som už ja akože dostával. Trvalo mi to 2 hodiny, prosím pekne. No a takže máme to nejaké takéto a myslím, že to je dobré. Senka máme takto krásne urobené ako keby mestečko, banku, obyvateľia, paneláky, potom tuto sú jobs, akože práce. No a takže potom tu máme 2 mosty. Jeden most vedie ku pláži. Čiže tu máme welcome značku, potom tu máme lehátka, tu máme kamene, trošku blbé kamene, potom parkovisko, ozdoby, máme ruské koleso, však sa to povie, neviem. No a potom senka máme ako keby takú dedinku, takže tuto ešte plánujem niečo potom dorábať. Tu som dal žeriav, čo sa bude ešte robiť. Nemocnica, všetko, obyvateľia, parkovisko, parky, trošku taký. No. Tu máme ďalšiu prácu, tu máme autobus. Potom tu máme lehátka a tu máme tú jadrovú elektráreň, aby sme mali elektrinu. A potom plánujem ešte toto dorobiť, tieto pozemky. No. A asi začneme, asi dokončíme tých obyvateľov, týchto. No, ale predtým si to ešte musíme pozrieť pekne, koľko to stojí a môžeme ísť na to. No, ale predtým si postavím ešte ďalšie práce. Takže postavíme si ešte túto vedľa tejto veľké vežičky ďalšiu prácu, aby sme mali viacej peniazy. Ale tí obyvateľia mi ešte chýbajú, aby pracovali, lebo tu je strašne veľa práce a ich tu je strašne málo, takže všetci budú zamestnaní, ale práce budú voľné, takže tuto ešte dáme jednu. A potom dorobíme tých obyvateľov. No, takže tuto ideme pokračovať a dáme si tu ďalších obyvateľov, u nich už máme tú prácu. No a dáme si homes a dáme tie drahé úplne. Tak, ale to sa mi nezmestí. No nič, tak to dáme inak, takto, možno. Či? Dobre, necháme tak. A tu aj tak stále málo obyvateľov, takže potrebujeme peniaze. A dáme tu ďalšie. No. Máme 300. Ale asi dáme ešte túto banku. Môžem dať vlastne jednu, nie? Dáme tu. Nie, to je drahá. Tu large bank dáme, ale musíme si zobrať peniaze. Takže jeden a ešte druhýkrát. A je to takéto krásne osvietené, takže sa mi to páči. No a ešte tie peniaze zoberieme a dáme tam tú large bank. Čak sa to číta, neviem. No a tu nám ako vidíte horí. Konečne to vidíte, ako to horí. Už idú. Krásne to svieti ako polícia. Pekne to uhasia. A bude po ohni, no. No. A teraz si zoberieme peniaze a ideme postaviť ďalší, tú banku, large bank, tak. A dáme asi na kraj. Nech máme ešte viacej miesta. Tak, sem placnem, tak. Až to nie je plné. To sa dá očakať, no. No. Ale dobre je to na farme, nie? Takže tu si zoberieme zas peniaze, plná banka, paráda. A mohli by tak update, že mohli by dať viacej tých banok. Lebo toto proste k tomu sa chce zbierať, no. Takže dáme si tu zas ten drahý dom. A dáme si ho pekne zas tu. No, dáme tak. A asi tu sa nám už nezmestí tento čo? Vedľa. Ojoj, tak asi nič. No,
vymažeme. Ojej. No a ešte raz. Takže dáme to zas. Máme a teraz tu dáme zas ten dom, posunieme ho. A tak. A toto tu asi nepôjde, takže dáme tu asi ten, ani ten nie, tak dáme tu bytovku veľkú, no, ide, dobré. Takže dáme tu tuto. A máme hotovo. Dobre, piniele a mohli by sme ísť asi teraz na ďalšie políčko. Urobíme asi teraz tiež také niečo isté, ale dáme tam lepšie niečo. Takže máme už hotové, takže ďalší diel budeme pokračovať v tomto meste, takže dajte odber a čauko.